Nasleduje druhý knižný typ. Marilyn Yalom, ako Francúzi vymysleli lásku. Táto kniha je bedekrom lásky, encyklopédiou literárnych príbehov, čitateľským denníkom autorky aj sondou do spôsobov, akými o živote a vzťahoch uvažovali a uvažujú Francúzi. Slovenský čitateľ doteraz poznal a pozná predovšetkým manžela autorky, je ním svetoznámy psychiater a existenciálny filozof, spisovateľ Irvin Yalom, ktorý sa zaujíma o zákutia ľudskej duše. Naposledy napísal práve s manželkou spoločnú knihu o otázkach života a zomierania. Marilyn nakoniec v roku 2019 zomrela. Yalomová v tejto podstatnej knihe o 9 storočiach vášne a ľubočných dobrodružstiev ukazuje vo vzťahu ku Francúzsku a jeho literatúre dôsledný prehľad. Pridáva k tomu vášeň pre všetko francúzske, ktorú si potvrdzovala pravidelne návštevami Paríža a mnohých francúzskych priateľov. Francúzi milujú lásku a tak Yalomová má naozaj o čom písať. Ako hneď v prvej vete alebo v úvodnej poznámke tohto diela píše, v ich národnej identite, teda v národnej identite Francúzov má výnimočné miesto, teda láska, miesto porovnateľné s módou, jedlom či ľudskými právami. Francúzi exportovali do témy lásky vlastné a dnes už všeobecne známe výrazy. Nejde však iba o slova, ešte dôležitejšie sú prístupy, s ktorými prišli a predovšetkým otvorenosť voči sexuálnym pôžitkom či galantnosť. Moralisti všetkých krajín z celého sveta sa už stáročia búria, alebo aspoň nie sú veľmi nadšení. Francúzska láska znamená totiž aj žiarlivosť a utrpenie, neveru a dokonca násilie. Láska po francúzsky je neprekonateľným osudom, proti ktorému nemá zmysel bojovať. Ani morálka v takejto vzbure proti osudu vôbec nepochodí. Výlet do histórie francúzskej spisby o milovaní ohromí každého rozsahom, odvahou aj intenzitou. Od Abelardových dejín utrpenia z 12. storočia až po Sartra, Simone de Beauvoir či Durasovu. Kým Abelard, Eloizov predstavujú lásku zakázanú, v ďalších stáročiach sa inkarnácie dočkala láska galantná, komická aj tragická, bezstarostná, ale aj romantická. Láska medzi mužmi a ženami, ale aj láska lesbická, či tá najnovšia z 21. storočia, ktoré prišlo na rovnoprávnosť partnerov, aj deštruktívny cynizmus podaní Michela Houellebecq. Yalomová ponúka bohatú porciu čitateľských inšpirácií. O slávnych aj menej známych dielach Moliera, Balzaca, Stendála či Prousta píše spôsobom, keď sa ani zďaleka netreba báť z jej strany akademickej suchopárnosti. Nechýba jej vtip, ale ten nenápadne prepája so sociologickými a psychologickými sondami spoločnosti a mentality jej členov. Francúzske námety v dejinách milovania sú rozporuplné a škandalózne, miestami riskantné alebo pre mnohých nehodné nasledovania. Najdôležitejšie je však život žitý naplno, hoci to môže v dôsledkoch aj poriadne bolieť. Marilyn Yalom, ako Francúzi vymysleli lásku.